sladkosti. Toho veľa. Bojí sa, ale netárať. Ja vám niečo dám, ale musí byť, že mi niečo zaspievate. Toto je Mikuláš. A kto ide prvý spievať Mikulášovi? Ja nejdu spievať. Aby nebolo lepšie, noc nech trvá večne. No? Opakujeme si básne, čo povieme, že nič zlé robiť nevieme. Žalečíky a čakáme Mikuláša pri okenici. To bolo krásne, Vane. Ako zas čo krásne. Lonický, a dá ten hlas. Ježisko, maličký Mikuláš. Loničký, hlas. Ježisko, maličký a čas. To bolo krásne. Pánka, páči. Ty niečo zaspievať. A zarecitovať. Poznala som, ale som zabudla, ak sa volajú. Zo škôl poznáš, hoď? Alebo nejakú básničku sa ešte nevieš zo škôlky, čo? Čo? Zo škôlky, čo? No nemyslíš, že Zaspievať. tá Emka je najodvážnejšia, to sa neboj. Saška, no poďme niečo zaspievať krásne. Ja tu niečo mám. Ona viací vodičky. Tak to nám čo? Ty sa bojíš? Tak poď aj s mamou. Poď si. Tak, teraz ty, Vejka. Ty, Vejka, poď mi ty niečo zaspievať. Ona je ešte malá. Ja ti niečo dám. Ja... Ona ešte malá. Sa ti páči. Nejaké darčeky. Komu to rozdám všetko? Saške. Saške. Zavolaj. Vaneska čo? Vaneska, kde máš babu? Nemám. A oca? Kde je oco, Jano? Mikuláš išiel, potom išiel za dievčatkom, potom išiel za dievčatkom, potom išiel Zobrať darček. Emka, poď sem. Ty si tak krásne zaspievala. Dostaneš takýchto malých Mikulášikov. Prečo? Krásne. Mikuláš išiel, za dievčatkom išiel, potom ešte raz, išiel za Saškou ešte raz, ešte raz. Ho, ho,